Ja to mám skôr naopak, lebo ja rada čítam najmä na dovolenkách a do lietadla, ale aj tak si zoberiem 4-5 kníh určite, takže si tak vyberám, aby neboli až také hrubé a ťažké, takže skôr také útlejšie, to sa dá vybrať si aj dobrú, aj takú útlejšiu, ale nezabudnem nikdy, keď sme mi volali, kedy robili ešte skrytú kameru, tak som robila takú predavačku, som hrala v antikvariáte, ale vedľa bol normálne oficiálny predavač, ktorý tam aj predával a tam prišiel taký starší pán k nemu a študoval Tichý Don, 4 zväzky. Mal tak pred sebou a tak dumal a tak nikto, ja som nemala čo hrať, tak som povedala, že čo nad tým dumá, no tak 4 zväzky sú, tak zoberiem. A on sa tak pozrel na toho predavača a hovorí, a keby som si zobral len prvý a posledný, veľa by mi ušlo.